prvom rade my sa nesmierne tešíme, že tá agenda transparentnosti a čestnosti má svojich spojencov aj na Slovensku. Poprvýkrát má výrazných podporovateľov a spojencov aj na Slovensku. A je známe, že mimovládne organizácie, ktoré pôsobia v tejto sfére, boli naštartované vďaka pomoci svetových nadácií, vďaka pomoci vyspelých demokracií. A bez toho, aby našli kontinuitu doma, tak by neboli udržateľné ich aktivity ani ich snahy. Čiže v prvom rade pre mňa tá podpora je aj výrazná, dôležitá finančná, ale aj neuveriteľne symbolická. Že doma považujeme túto tému za dôležitú a že sa k nej firmy otvorene prihlásia. A potom samozrejme je nesmierne sympatické, že firmy akceptovali rolu nadácie Pontis ako sprostredkovateľa, ktorý vytvára takú ochranu zónu medzi watchdogovými organizáciami a medzi firmami, aby tie aktivity watchdogových organizácií nielen boli nezávislé, ale aj javili sa navonok ako nezávislé. A napokon je nesmierne dobré aj to, že firmy sú ochotné deklarovať v rámci tej podpory prísľub, že nebudú zasahovať do týchto aktivít a že tá podpora nie je viazaná na projekty, ktoré sú známe rok, dva dopredu, ale podporuje skôr inštitúcie, inštitucionálny rast a ich silu na to, aby tie organizácie boli schopné promptne reagovať na veci, ktoré sa v tej spoločnosti objavia. No, najviac asi rezonuje súdnictvo a obrana verejných inštitúcií, pretože ak by tie verejné inštitúcie nefungovali a boli by iba znásilnené politickou mocou, tak si myslím, že sa nám všetkým rozpadá istota, že sa niekedy domôžeme spravodlivosti. Čiže Aliancia žije mimoriadne intenzívne tým, že monitoruje, čo sa deje v justícii, a poukazuje na konkrétne prípady, kde nastáva alebo nachádza k zneužívaniu moci, k nezákonným, nelegálnym rozhodnutiam, monitoruje rozhodovanie tých najhlavnejších justičných orgánov a snaží sa na to poukazovať v médiách, snaží sa vlastne získavať verejnú podporu preto, aby sa niečo v justícii zmenilo. A samozrejme, popri tom sa venujeme aj tomu, čo robíme stále, že poukazujeme na konkrétne prípady, kde prišlo k zneužitiu moci alebo k veľmi zlému manažmentu verejných prostriedkov a snažíme sa dosiahnuť nápravu cez rôzne podania na súdy, ale nápravu aj tým, že pripravujeme nejaké systémové riešenia. Z tohoto hľadiska asi najviac energie kolega v poslednom roku venoval práve ochrane zákona o verejnom obstarávaní tak, aby tento zákon stále zachovával otvorenú súťaž pre podnikateľov, aby ten zákon garantoval nezávislosť úradu pre verejné obstarávanie, na ktoré sa firmy, ktorým bolo ukrivdené počas tohoto procesu, naozaj mohli obrátiť, aby ten zákon nepoznal výnimky a aby tie súťaže boli naozaj transparentné, aby právo na Slovensku bolo vymožiteľné.